Pánové, hezký podvečer, vítám vás na druhé části pozápasové tiskové konference. Utkání s Bohemians Praha 1905 bude hodnotit pan trenér Norbert Hrnčár a potom dostanete prostor pro vaše dotazy. Tak dneska na toho na hodnotení není veľa. Nám absolútne nevyšiel prvý polčas z listu do zápasu, nevedeli sme sa chytiť a v podstate sa to neslo celý ten prvý polčas v takom negatívnom duchu a po tom treťom góle ťažko bolo s tým zápasom niečo spraviť, takže nám ten zápas nevyšiel. Na úvod děkuji a poprosím vás o dotazy. Dostali jste opět gól ve třetí minutě, předtím druhé příbramy. Čím to přičítáte, že jde vám hodně a dostanete gól hnedka a ještě než začnete podávat? Rozmýšľal som aj nad tým, presne, jak sme sa myšli, že sme sa o tom bavili a nemyslím, že to bolo nejakou koncentráciou, nakoľko keď som videl to mužstvo, jak nastupovalo na zápas kabíny, jak vychádzali, že boli nabudení, chceli sa vložiť do toho zápasu a bola tam taká pozitívna energia. Neviem, či to bolo zhoda okolností. 2 zápasy po sebe. Určite to nepríde na pohode. V tom zápase. V půlce se střídal 2 hráče, mimo jiné i Loulu, toho proč, co se vám tam, nevím, co jste tím sledoval? Málo nebezpečný pre bránu súpera bol, čo vlastne od neho stále žiadame, aby viac išiel do 16-ky, viac do toho boxu išiel a bol nebezpečnejší. Proste tak sme cítili, potrebovali sme spraviť zmeny a vyšlo to tentokrát na tých 2. Co to teda znamená? Znamená to, že už teď máte ztrátu 8 bodů, že se budete soustředit hlavně na to, abyste se nedostali pod tu Duklu? Nebo jaké budou ty záměry? Že? Ja hovorím, dokáže do toho ďalšieho zápasu sa dokončiť teraz na Dukle. Nerozmýšľať nad tým, čo bude na konci, ale rozmýšľať nad tým, čo bude ten najbližší zápas. A samozrejme, ideálne bolo čo najviac tých bodových ziskov a dostať sa aspoň do také nejakej mini šnúry, keď alebo respektíve také víťazstvo by pomohlo tomu mužstvu. Hrnčár, určitě jste zaznamenal Sokozu skandování Hrnčár ven, jak se vám to poslouchá, nebo jak se cítíte v takové situaci? Tak asi nikomu sa to nepočúvalo príjemne, to si nebudeme zakrývať. Rozhodli kričať. To v podstate príjemne to není, ale je to ich názor, alebo názor určite skupiny ľudí. Co teda z toho vašeho pohledu tomu týmu chybí? Dneska ani ta záloha nevypadla, že by nějak fungovala, obrana byla strašně dělá. Co teda z vašeho pohledu? Práve to sme pracovali na tom po tej příbrami, aby sme boli pevnejší vzadu, aby sme boli schopní s loptou hrať na superovej polovici, kde si vieme vytvoriť situácie tak, aby sme sa dostali do gólu, len zasa sme zlyhali v tých defenzívnych činnostiach. V podstate je to záležitosť celého mužstva a mužstvo, keď chce byť úspešné, tak zadu musí byť pevné. Jedine potom prídu tie víťazstvá. Lukáš Budínský nehrál, z jakého důvodu jste ho nepostavil do začátku kapitána? Sme sa rozhodli pre tú zostavu, ktorá nastúpila. V kádri je 18 ľudí, takže vyšlo to takto.
bylo třeba, že ty výkony nebyly optimální. V těch předchozích zápasech to Lukášem taky umojný. Tak áno, má to súvisť aj s tým, samozrejme. Ale nie je to len o Lukášovi a chceli sme spraviť takúto zmenu a dať priestor aj teda tak, aby sme počítali s tým, že možno v priebehu zápasu nám bude schopný pomôcť a príde ako dobrá alternatíva. A to nevyšlo. Nevyšlo. Pragmaticky je to z pohľadu výsledku. Přišel jste vlastně od stopera, aspoň na jeden zápas, to vypadá, je čas povolat Pavla Drexu do sestavy? Pavel je fajn, že už trénuje, že je v plnej záťaži. Samozrejme, tá zápasová prax po tých 6-7 mesiacov bez zápasu potrebuje dohnať, preto aj chodí, bol minulý týždeň za juniorku, zajtra pôjde za juniorku a teoreticky môže byť už k tomu zápasu pripravený. Takže samozrejme rozdiel medzi tá juniorská liga, rozdiel je ligová súťaž, ale je tam v podstate Vojto Smrš, takže ako ďalšia alternatíva, čiže o tom to je, jak som povedal aj, že teda ten káder je 18 alebo koľko 18 členy, takže každý musí byť pripravený na to, že do toho zápasu naskočí alebo je pripravený na ten zápas. Ještě mluvili jste o té defenzivě, že tam od toho začíná, ale dneska ani žádná šance nebyla. Ten zápas nie je v takom duchu, tak vravím, tomu sa po tom góle prvom a druhom sa dostalo do krča, keď ťažko potom aj, keď neposlúcha ani hlava, ani nohy. O toto je zložitejšie. Mužstvu, keď sa darí aj tých zápasov predchádzajúcich, tak ľahšie sa dostáva, ľahšie sa hýbe, ľahšie rieši tie jednotlivé také tie mikrosituácie a samozrejme je to tá situácia, je to tvrdý boj o záchranu a nie je to ľahké ani na hlavu, ani na nohy, takže aj z toho možno ten krč taký vyplýval, samozrejme okrem toho stavu. Nevím, já v té kabině nejsem na hřišti taky ne, ale zdá se mi, že tam chybí takový ten bulldog typu Pavla Drexy, ten, který hráče seřve, postaví do letě a oni potom hrajou jinak trošku. No. Nemáte taky ten pocit, že tam chybí někdo lídr toho týmu? Tak keď zoberieme, to mužstvo sa výrazne menilo za posledný, nielen teraz počas zimnej prestávky, ale v lete, takže nejaké také etablovania, také vytvorenie si tej pozície a vytvorenie si takých prirodzených lídrov, to určite čas trvá. Takže to nedá sa len povedať, že áno, ty si líder a ty tu budeš lídrom. To v podstate aj typológia ľudská a aj teda aj hráčska, tak aby naozaj v tej kabíne. Ale to v podstate sa časom vyvíja. V každom jednom prostredí, každom jednom kolektíve. Keď ten kolektív prežije aj lepšie časy, aj horšie časy a vtedy sa aj vytvárajú tí lídri a vytvára ten tím. Takže to je normálny proces. Takže áno, Pavel Drexa patrí k takým, ktorí by mohli byť tým lídrom a len momentálne tam nebol. Takže. Ten čas se krátí hodně. Samozřejmě. Je to asi čím dál složitější. Tak jasne, každým zápasom a každým takým, že v podstate není ten bodový zisk, tak sa to komplikuje. To je logické, ale dôležité naozaj, keď sa ľahko hovorí, že nepodľa panike, ale pracovať tak, aby sa ten chod zmenil, aby sa to zmenilo a veriť, že tie trojbodové zisky prídu. Ještě se musím ptát, vidíte tu svoji pozici, třeba cítíte ve vedení, že máte ještě důvěru, nebo tam jsou nějaké třeba pochybnosti? Začal som sa ešte s nikým nebavil a trénerská pozícia, keď nastupujete, tak tedy ste už jedno na odchode. Takže toto beriem úplne pragmaticky, že to k trénerskej branži patrí. Príchody, odchody. Kto to chce robiť, tak to musí byť s tým vyrovnaný, uzrozumený. Takže.
Tak ešte máte nejakú otázku? Snažím sa robiť svoju tú robotu na maximum, naozaj dávať tomu všetko a bohužiaľ teraz prežívame takéto ťažšie obdobie a smutnejšie obdobie a menej úspešné. Tak ešte máte nejakú otázku? Pokud ne, děkujeme a na konci března v pátek na zápase s Baníkem se budeme těšit. Naschledanou.